Opa, František! Som chcel vidieť Rít. Vítajte pri ďalšom videu. Toto je part 2, kde pozeráme najlepšie videá slovenského internetu. Je tu so mnou Patosko TV. Dobrý deň. Popis máte v písku. A najlepšie slovenské videá vlastní televízia Markíza. Všetci budeme považovať za manželov. Kamal, ten Harry Potter je vtipný. A ideme pokračovať v tomto duchaplnom a kultúrnom vyžití. Boskávanie a potom niekto pristihne a bude tam sex. Len pre pripomienku, v parte 1 sme pozerali videa, ktoré má 93 miliónov videní. Momentálne sa ideme pustiť na video, ktoré má 22 miliónov videní. Andrejka skončila iba v nohavičkách. Tak poďme na to. Boj, uvidíme. To je vlastne komárom. Toto zistíme, prečo je tam dali. Všetko v poriadku? Igen, no. 1/. Potrebujem otvoriť vercajk. Skúste pohľadať acetón, aby som... Zatiaľ ešte nie je porno, už sa to na to blíži. Oj! Ildiko. Istenem, plastikus tévé. Není tak, jak to vyzerá. Čo vy tu dvaja robíte? Toto je hláška proste každej scény. Hej. Nie je to tak, ako to vyzerá. To sa v podstate, že polka susedov je o tom. Som tu a ona mi otvárala vercajk. Že my tu nebývame ani jeden deň. A tebe už tuto somsiedka vyberá vercajk. Ty chceš hneď znásilniť tuto mojho manžela? Hlavne, že teba chytá infarkt. Už keď máme robiť ťuťu. Ty nekrič, ty radšej choď späť. Dobre, nechcem. Opa, František! Som chcel vidieť Rít. Tak to môžeme spraviť takto. Radšej choď späť. Rít! Kto súhlasí? Like. Ale tak, ja si myslím, že nie, že veď Andrejka je slušné dievča, ona spieva v zbore kresťanskej mládeže. Tak mne je jedno, že ona kde spieva, ale keď som vošla, tak bola takto prilepená zadkom k Láslovi. To nie je argument, chápeť. A vyberala mu vercajk. Láslo. Akože to je celkom vtipné, takže neviem, či na to môžeme reagovať. Kam krímeš hneď odporúčanie, kam krímeš. Ale toto bolo asi najlepšie zatiaľ z týchto, dáme like, 78 000 dislikeov. Komentáre sú asi pozitívne. The good stuff starts at 116. Proste bola čo ti dáva. My sme tu prišli kvôli Riti, dostali sme Riť a my sme spokojní, akože, takže... Am I the only one who speaks English, or what? Nie si kamo. Kamal, prečo tu vôbec si? Tento seriál je jeden z The najlepších. Akože treba... Áno, je. Je. Na Slovensku je. Je. Na východe je. Andrejka, tak prekrásno. Like. Kto súhlasí? Like. Škoda, že nebyla na ostro. Ale ja som bol... Aha. Taká tá je. Vojo hovoriť videlo 22 miliónov Jak ľudí. oni? Kto môže toto povedať? A to ani nebola poriadne holá. Presne tak. Ďalší video máme Otecko, ako to už klasicky býva. Najlepší seriál na Slovensku, aký je Dear Daddy's Oteckovia. Dear Daddy's, proste. To je moc, to je ako trash. Ja to nemôžem povedať ani. Prosím, povedz to. Prosím, povedz milujem, ale rozdelené na 3. Prosím. Milujem. Vášnivé bosky Sisi a Tomáša. Zas tam bude Sisa. A to myslíš vážne teraz? To je Harry. Prekáže ti to? Nie, sa iba pýtam. Tak sa radšej nepýtaj, dobre? No čo sa nemôžem opýtať, že sa pýtam. Asi Labková patrola proste. A vtedy Harry zistil, na čo slúži prútik. Čo by som nič nepovedala? Nie, je to divné. Počúvaj ma sem, ty si citlivý. Keby som aj ja mala byť citlivá, tak Maxa v živote nemám. No tak poď sem. Vášnivé bosky Sisi. To nebol clickbait. Tomáša! Sisi a Tomáš, to by som v živote nepovedal, že niekto prišiel. On ju videl. On má krysy. On to celé pokazil a znovu ich čierno a biele morča proste. Zoniesol potkana v krabičke normálne. Vyriešte mojho potkana. To je Ron Weasley proste. A teraz sa spýta. Neruším. Nie je to tak, ako to vyzerá. Prosím, nech to tam je. To v podstate som znala. Dobrý. Zlý.
Ale soundtrack to mal riadzny. Oteckovia boli kultúrny fenomén, kam ja ti to hovorím, že proste to mŕte ľudí pozerávalo. Wow. Dobre, neviem, koľko zvládneme pozerať týchto videí, ale ja už sa teším, ako sa niekto znova bude boskávať a niekto tam príde a im to prekazí a povie, či neruší. Poďme na to, oteckovia. Lucia nachytala Dorku a Lukyho, to je Oliver Oswald. Tak toto som si o Dorke, však Dorka spieva v kresťanskom choráli. Počkaj, to bolo, ako sa to bola? To bola Andrejka. To bola Andrejka. Ale isto sa kamarátia, isto. Dobre, poďme. Poďme na Lucia nachytať Dorku a Lukyho. To je typen, že Dorka a to je Luky. Áno. Tak čo? Luky, no. Zbehnem po ten film. RIS 3000. Počkaj, tak to si ma snad nevolal na nejaký film. Si nevolal na film? To je edukačné pre mňa. Ako sa to robí? Bola len zamienka, nie? Tak... No, asi hej. Urob to, synček, urob to. Preruš to. Ale nepopúskal on ju vlastne. Wow, tie kučery. Až na krku ju boskal. A už je tehotná, lebo sa poboskali. Takže takto jebol za vlasy proste. Počkaj, čo? Jemu trčí. Prečo sa hodil ten manku, mi musí? Režisér povedal. že Braška toto bude 20 miliónov na YouTube. Ver mi, Oliver, ver mi. Riťázku, kde máš? Toľko ani Sketch Bros nebudú mať. Niekto prišiel. Niekto, a už sme mohli vidieť niečo viac. Neruší. Ale niekto musel vtedy prísť a celé to pokazia. Oni nás iba bejtia. Neruším Luku? Áno, áno. Dáme neruším count. No rušíš. No rušíš, proste rušíš. Krímeš proste. Čo viac povedať k Dorke a Lukimu? Mladá láska prekvita v každom veku. To bolo skvelé. Podľa mňa toto video si určite zaslúžilo akože 18 miliónov videní. Ako, to hitne 20 do pár rokov. Absolute cinema proste, to bolo tak fantastické. Mohli sme vidieť, ako hlavná postava v tomto seriáli zahodil vankúš a vidíme tam tú paralelu v tým, že niekedy zádzujeme šance a že niekedy musíme zavrhnúť na krk tej šanci a nezádzovať vankúš iba len tak za kauč. Proste, keď chce niekto pozvať na film, musíš ho zasunúť disk do mechaniky a nechať sa vyrušiť svojou mamou, ktorá sa spýta: neruším? Pik. Za mňa pik. 10 z 10. Shawshank Redemption, proste Forrest Gump, Seven, to je neporovnateľné s týmto. Masterpiece, by som povedal. Počuli sme slovo Matúšov. Poďme na ďalšie video z Bosky a Six. Alex sa konečne dočkal. Šaňo. Sa konečne dostal. Poďme na to. Poď, Šani. Alex, možno sa mi konečne. Wow, zmysel. Toto vyzerá dobre. Bicykel sa točí. Jukebox. Dajte vidieť. Toto je neskutočná romantika. A mám také podozrenie, že ich nikto ani nevie. Keď Barta dojde za mnou takto, tak neviem, čo som robil. No prečo vyzerá, že strašne nevajbí tuto? A teraz už vajbí. Keby ho Meky Bírku pustili do pozadia, alebo tak. Klop, to je tam. Ale latexové ženy v tom seriáli sú dosť často. To je silák. To je muž. To je muž. A teraz ste s mlečníkom. Teraz neruším. To je celé? Wow. A to boli iba vášnivé bosky, však to neboli. Koľko to má? Aha, Alex sa konečne dočka. Však iba 17 miliónov. Iba, sa nedočkali. Nie, to istá nie. I flirted with her and she was ashamed. And it turned out beautiful. When she smiled, the words became silent. And the pens dried. Pens dried. To bolo actually celkom deep. Tam chýba jedno písmenko, že pens dry. Ako sa volá tá pesnická? Rihanna Staj. Vôbec. Tá papa je pekná. Proste televízia Markíza, najlepšia softpornová spoločnosť. Kde sme urobili chybu. Ideme ďalej. Svadbu Julky a Maxa. Či to nebudeme musieť preskočiť. Prítomní. Zišli sme sa tu všetci kvôli jednej veľmi významnej udalosti. Jaký hrdý. Dve z našich detí sa rozhodli, že si chcú vyskúšať, aké to je, keď sa dvaja zoberú. Táto svadba je svadba akože. Kristina si náš goat. Áno. Tak pozeral na tata, či a ty, môže. Vulka, berieš si za manžela tu prítomného Maxa?
týchto chvíľach všetci budeme považovať za manželov. Kamal, ten Harry Potter je vtipný. Nestačí? Hoďte mi kyticu. A pusu. Raz, dva, tri. Kat. Gratulujem. To tu nemohol, ne? Svadba dvoch detí. Akože naozaj. Prosím pekne, 16 miliónov. 15 miliónov, veľký deň pre Ilka Maxa. Proste 86 000 lajkov to má. Niekto, keďže nás je 5 miliónov na Slovensku, tak niekto musel prísť druhýkrát, aby si to pozrel. Akože som celkom... Také 3 Slovenska to videli. I'm quite concerned about this issue. Akože prečo by to... Eso no está bien. Enseñar a los niños that... Teach children at that age. Let them live their childhood. Ryby Roldan 2031. Gadža si nerozumel tomu, že to je akože naozaj. Ale súhlasím s tebou. Tí ľudia, a prečo to vôbec vidíte? To je televízia Markíza. Proste, akože, prečo pozeráte záznamy s oteckou? Ako, the world has gone crazy. Amen. Poďme na ďalšie video. Poďme, lebo... Ďalším videom v našom poradí je znova boska. Emma už Alexovú šarmu nedokáže odolávať. Počkaj, ale... To je Emma, to je táto Emma. Či? Ale na tej stoličke. On ich má To má všetky. Aha, to je casting couch proste pre ňo. OK, Alex ide bomby. To čo je? Teda. To je ďalšia to je táto, to je Janka Holková. Nemohli. Prosím ťa, podpíš to. Kde to mám podpísať? Tu. A potom pôjdu na kavej. A to je nejaký nový vzor? Wow, hoj, toto je proti, toto je... Akože videl som dneska detskú svadbu, ale toto... Alex, nechaj ma, dobre? Emma. Nechaj. Nehovor mi, že ko mne nič necítiš. Necítim. Ale vieš, že ja ťa ľúbim. On ju ľúbi. Keď nechce. Som zmetený. Ahoj, Emma. Neruším! Maria. A to je ten z tej svadby. Preboha, koľko ich tu je? Potrebuješ niečo? Prečo mi nedvíhaš telefón? Asi 1000-krát som ti volala. Tak už nemusíš. No, Max chce začať chodiť korčuľovať. Ty chceš, ja chcem chodiť na hokej. To je jedno, proste tam musíme ísť a podpísať nejaké papiere. Dobre, kto musíme? Akože spolu? Zápletka slovenských seriálov. Musíme ísť podpísať papiere. Proste nevieme čo. Nevieme čo, ale nejaké papiere treba ísť musíme to podpísať. Hlavne. Počúvajte, chlapi, musíme tam dať nejakú dospeláckú záležitosť. Pôjdem podpísať papiere. Alebo môžu ísť ešte na stretnutie. Hej, na meeting. Áno, spolu, lebo sme rodičia. Emka, pôjdeš tam s nami? Nie, Emka nemôže ísť s nami. Emma musí pracovať. Dospelácké veci. Alex. Pracovať. Už sme tam mali dávno. Bojack Horseman. I'm doing business. Ako sa mal malý? Kámo, to bol oný. Ježiš. Tashin. Adultman. Vincent Adultman sa volal, kámo. Vincent Adultman, how are things at the old 9 to 5? Good. I went to the stock market today. I did a business. 14 miliónov videní. Neviem, či to vidím tam, či prečo to tam má. Alex, ale už začína mať ako taký prehľad, že kto je kto, že kto s kým ako ďalej. Že hru oteckovia plagnutú. Prosím, hru oteckovia. Okamžite to ideme pozrieť, že hru oteckovia. Kámo. Né. Skladom. A ty máš národky o chvíľu. No. Spoločenská oteckovia. Obľúbený seriál televízny Markíza prichádza s novou hrou. Taký som chcel hru, v ktorej bude Oliver Oswald. To je môj sen. Mortal Kombat. Ešte mama na prenájom. Predsa len tu máme niečo iné. Ale máme tu proste milenci pristinutí v škôlke na zemi. A prečo to je bistie? Prečo má hlavu jak medveď? To je Ivan? Chcem to vidieť. Kámo, to neviem, či môžeme ukázať na YouTube. Alex má intimnú chvíľku s Tak počkaj, to je nejaká ďalšia blondína. Kámo, zas Alex. A takto sa to... Takto sa zbierajú tie one. Je, že to bola väznica. Nová architektúra. Černá trojka. Ale Alex, ty si fakt kanec. Vieš, on ide do roboty, proste, že Zlatko, vieš, dneska mám zas olizovať sa s hentou herečkou, vieš, že akože ja to nechcem, vieš. Robí to pre rodisko. Á, máme dvere? Áno. Povedal, neruším?
Haló? Haló. Prepáčte, nenechajte sa rušiť. V poriadku, pokračujte. Ako keby som tu ani nebol. Marek, čo tu robíš? Spím. Prečo nie si v práci ako každý normálny človek? Marek, prečo nie si v škôlke? Ráno som mal šichtu a teraz som si, potreboval pospať. Marek. A on má samé bedy. Prečo si to v škôlke? Slovenské. Pretože Tamara to nerada vidí. Alex, ty si kanec. On povedal to, čo? To som minimálne tak dobrý ako slovenský scenáristi. O čo tu ide? Majstro. O čo sa tu jedná? To je aký? Kazimrt proste, chápeš? Že to... Mám držať hubu? Počúvaj, ako tam nevideli? Mázaj. Ako tam ide? Je to má iba hračku nôh. Tak si zapamätaj, že sa volám Tereza. On sa volá Tereza, on zabudol jej meno, bože. Kazi. Alex. Obyčajný Marek. Marek, bez ťa by si zajebal s Terezou. Fakt, nepadni. Marek. Nemám teraz. Marek, choď preč. Marek. Toto je báseň o Marekovi. Ach, Marek. Dobre, posledné, lebo už toto nedávam. Posledné. To je Tomáš. Lepšie miesto, kde môžeš mať pohlavný styk. Kedy sa skončí škôlka? Robíme piernis na lepšie miesto. Čo by som ťa to vyposkal? Herečka vyzerá, že by mohla byť ešte taká maturantka. Asi to tak, no. Nie, či to je pani učiteľka. Ráno. Ahoj. Bosky, zase bosky. Zase bosky. To sme pekná dvojka, čo? Dokonalý pár. Kde si na chcem Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Poslúchaj. Prečo sa nejdu postaviť niekde, kde rodičia neberú svoje deti do školy? Pani Macková. To bolo strašne random, ne? Slečna. Harry Potter je najkrajšia slovenská herečka. Počkaj, ja ťa nikam nepustím. Ale ja idem iba niečo zobrať. Nebojíš sa aj sama? Že keď ti dievča povie iba niečo zobrať a fakt daje. Divé zve? Bestiality. Ale ja sa nebojím. Že učiteľky školky majú svoje kinky, no. No neviem, či by som tam dal svoje dieťa. Akože do nej by som dal svoje deti, ale... Aj. Podľa mňa režisér mu povedal, že fakt si to iba tam jevne. On to dvakrát nedal a zistil, že to je lepší take. Proste... Tak to bolo. Keby to bola zlatá strela, tak to chytí podľa mňa. Príde niekto, kto povie, že ruším. To je najdôležitejšia otázka, lebo ja som tu iba preto. No čo tak rozímaš? Košík. A tak on ju nájde. Niekto tu je tým Jacob. Pardon, tak sme ťa uražali, Kika, pardon. Zmení sa na Lupina teraz. To je kokodál. Čo si normálny? Prepáč, Maco, ale ja nemám Nie čas. som nejaký expert. Prepáč, Maco. Wow. Nie som nejaký Macom lieč maximálne. Macom lieč bude v tebe o chvíľu. Nie som nejaký expert na dataprojektory, ale... Čo? Ja tu mám rande. Rande? Myslíš s takým frajerom, ktorého som dávno zahral? A zahrie môj kebab! Počkaj, a teraz sa zmeníš na plišového medvedíka, keď ťa povoskám? Áno, môžeš to skúsiť. Obyčajný straný kazíšok Marek. Zas Marek, Chod prosím ťa preč. Odíď, prosím. Ale tak. Chod do panela. Toto je už aj na teba silná káva. Iné kafe. A myslím si, že toto je taký zlatý klinec do rakovy tohto videa. Nebol som sklamaný, prišiel Marek, vyrušil a spýtal sa neruším. Proste toto je ten tvoj kamarát, čo vždy ti kazí proste šance u dievčat. To je ten, čo začne rozprávať chujoviny proste. Vždycky, keď sa bavíš s nejakým dievčatom, dojde Marek asi taký, že... Mal by to byť wingman, ale v skutočnosti je to kotva vysraná, čo to ťahá na zem. Prečo sa Tomáš neukázal a nepovedal to Marekovi? Veď mu už aj tak nevadí ten zákaz. Kámo, tí ľudia strašne vypohltení do toho lóru. To bolo niečo jak slovenské Game of Thrones. A ten lór je isto nejaký... Pozri, toto čajka dáva. Takto, myslím, že sme prešli pík. Myslím, že špičku ľadovca máme za sebou. Tak. Bez toho šo. A neviem, ako ukončiť toto video. Radšej by som ukončil svoj život po týchto videách a tak, a hlavne slovenskú produkciu. Ale kedy si ty mal 13 miliónov videní na takomto videu, hej? My malé žaby, malé rybky, presne. Nemôžeme nič povedať. Vidíme sa pri ďalšom videu, ďakujeme, že ste to pozerali až sem, úplne si to vážim, dúfam, že ste pri tom trpeli, respektíve sa kultúrne vyžívali tak ako my. Patosko TV, dajte like, odber a nemám slovo. Čaute. Čaute.